pozdravujeme basketbalových fanúšikov. Je tu ďalšia epizóda, v ktorej sa povenujeme prievickému basketbalu a už tradične s majiteľom BC Prievidza Jánom Millerom. Vitajte. Dobrý deň. Pán Miller, odpichnem sa od toho, čo odznelo práve v poslednej časti, kde ste avizovali kávu s expertom basketbalu Petrom Tordom, tak vyšlo to? A nie len, že to vyšlo, namiesto kávy sme si dali obed. Ten obed trval 4 hodiny. Hodnotím to veľmi, veľmi konštruktívne. V prvom rade treba povedať, že veľmi rešpektujem Petra Tordu ako experta a zároveň ho veľmi rešpektujem aj ako trénera. A išlo o to, že a to som mu na tom stretnutí povedal, že teda tak ako on vyjadruje svoje názory, že komentuje to, čo vidí, tak ja vlastne som vyjadril svoj názor najdiplomatickejšie, ako som vedel, a v súvislosti s tým, že treba mať aj inú percepciu ako len tú basketbalovú, tú expertnú. Treba ju mať marketingovú. A keď máme možnosť niečo pochváliť, niečo pozitívne zhodnotiť, tak to urobme. A urobme to predovšetkým pre diváka, ktorý možno nie pravidelne sleduje basketbal, pre diváka, ktorého potrebujeme atraktovať. Toto bolo to dôležité. A zároveň som pánovi Tordovi vysvetlil, že ja rozumiem tomu, že za normálnych okolností by sme si to vyriešili medzi 4 očami. A prečo som to urobil verejne? Peter vie byť kritický a mne to vôbec nevadí, práve naopak, keď to robí na nejakom súkromnom médiu. Práve naopak si myslím, že basketbalu to chýba. My potrebujeme viac šťavy, viac, ako pán Janček to nazýva, viac mesa, pretože sme pomerne sterilní v basketbale. Dám príklad, keď sa hrá derby Slovan-Trnava alebo Trnava-Slovan futbal a proste rieši sa to týždeň predtým, potom ten zápas kvôli červenej karte a výsledku a kontroverziám sa rieši týždeň potom, ale hovorí sa o ňom. A to je dôležité. My potrebujeme dosiahnuť, aby sa o basketbale hovorilo. Ako Madonna hovorí, keď sa o tebe hovorí, tak žiješ. A tým pádom to mi nevadí. Čo sa ma ale dotýka, je vlastne negatívne hodnotenie vo verejnom médiu, ktoré už ale ovplyvňuje nášho diváka, ovplyvňuje aj nášho sponzora. Tým pádom klubu to ovplyvňuje ekonomiku a tam som s dovolením teda zasiahol a dal svoj názor s tým, že samozrejme Petrovi Tordovi som vysvetlil, ak som prekročil pomysernú červenú čiaru, tak sa ospravedlňujem. A my sme mali veľmi konštruktívnu diskusiu, debatu. Rozumiem aj jeho vysvetleniu, že v tej rýchlosti komentovania, vy to poznáte, a človek častokrát reaguje podvedome. A to je ono, hej? Že Peter je tréner. Peter musí byť kritický. On hľadá tie možnosti zlepšenia v tom tréningovom ponímaní toho basketbalu. My sme si len vyjasňovali tú marketingovú percepciu. Takže máte to vykomunikované a keď ste spomínali televíznu scénu, tak určite máte dostupné štatistiky, čo sa týka sledovanosti zápasov, či už je to na ligovej scéne, alebo teda aj na verejnoprávnej obrazovke v STVR, kde vysielajú zápasy Európskeho pohára FIBA a BC Prievidza. Tak aké sú sledovanosti basketbalu, viete? Viem. Mediálny výtlak je veľmi kľúčový pre rozvoj basketbalu. Treba vnímať, že basketbal na Slovensku je ako startup a má obrovský potenciál mediálneho, marketingového rastu, pretože je globálne veľký. Je to druhý najpopulárnejší šport na svete, jeho popularita neustále rastie, významne rastie medzi mladými ľuďmi, pretože sa spája s kultúrou, spája sa s módou, spája sa s hudbou. Treba si uvedomiť, že keď je šport globálne veľký, lokálne malý, jeho potenciál rastu je obrovský. Keď máte šport, ktorý je lokálne veľký, ale globálne malý, jeho potenciál rastu je minimálny. A významným spôsobom ovplyvňuje tento rast práve médiá, sledovanosť, zároveň vám to ovplyvňuje popularitu, zároveň vám to ovplyvňuje nábory malých detí. Čiže presne sa deje to, čo sme definovali aj na stretnutí zástupcov mužských klubov, kde teda prvé kroky boli: zvýšme kvalitu súťaže, hrajme medzinárodné súťaže. Máme nárasty divácké, návštevnosti, máme významné nárasty v sledovanosti. Krásne nám rastie sledovanosť, kde v priemere je to viac ako 2,5 tisíca divákov sleduje ligu. Ešte nemáme posledné čísla, ale nepochybujem o tom, že zápas Prievidza Levice dvoch európskych tímov bude suverene najsledovanejší.
No a veľmi významne narastli aj sledovanosti Ligy majstrov Levice, kde to je na platenom kanáli, ale najväčší dosah, najväčší výtlak má Prievidza vo FIBA Cupe a cez slovenskú televíziu, cez šport. A doteraz najsledovanejší zápas bol zápas doma proti Cibone, ktorý mal viac ako 10 000 divákov sledovanosť. Tak to sú pekné čísla, z toho sa tešíme. Tých tém, ktoré si dnes rozoberieme, tých je veľa, od domácej ligy po posilnenie tímu, či samozrejme európsky úspech, ktorý rezonuje aj za hranicami Slovenska. Začneme ale domácou súťažou. Keď sme sa naposledy stretli, tak mali ste aj krátko pred banickým derby s Handlovou. Čo sa týka mesiaca október, tak výhry práve v derby nad Handlovou a víťazstvo aj na Slovane, čo bolo samozrejme veľmi emotívne, ale potom prišli aj prehry s Levicami a Komárnom. Ako hodnotíte všeobecne ten mesiac október? Zmiešane, hlavne po zápase s Komárnom. Ešte je to čerstvé vo mne a veľmi ťažko sa mi k tomu vyjadruje, lebo na Komárne som bol osobne a emocionálne som to nezvládol. Odišiel som pred koncom zápasu. Pokazilo mi to celkový dojem z toho celkového výkonnostného zlepšovania tímu a z mimoriadneho úspechu na medzinárodnom poli, ktorý sa nám podaril. Nemáme to Komárno ešte zanalizované. Ja som napísal športovému riaditeľovi moje ospravedlnenie, že musím mať viac svoje emócie pod kontrolou. A on mi na to odpísal, že ho to síce iritovalo v ten deň, a ten môj výbuch emocionálny. Na druhú stranu, na druhý deň si uvedomil, že je nefér voči mne sa tešiť z môjho nadšenia, keď treba podporovať klub, tešiť sa z nadšenia, keď pýtajú odo mňa peniaze, aj na posily, ale vznikajú vám napríklad teraz z Európou aj nákladové externality, veď to nie je tajomstvo, že skupinová fáza vás vyjde zhruba na 100 000 eur a tie treba zohnať. A keď ich nezoženiete, tak ich treba zaplatiť. A z vlastného. A potom akože na jednu stranu byť nadšený z tej vášne pre tú podporu, pre ten klub a preto, keď treba platiť. A potom, keď neprídu výsledky, ktoré očakávam, tak je opačná tá emócia. A ja nepochybujem o tom, že podobnú emóciu má aj divák. Nemáme to úplne ešte zanalizované. Ja som si včera ešte raz ten zápas pozrel. Poslal som asi takú roletu otázok a správ, pretože najprv chcem pochopiť, až potom si vytvoriť názor. Ja chcem pochopiť, ako ten zápas videl tréner, chcem pochopiť, ako ten zápas videl športový riaditeľ. A toto malo ďaleko od neúprosných. Veľmi ďaleko. Ja tam možno vidím niektoré vplyvy, ktoré to mohli ovplyvniť ten zápas, ale Komárno je rozhodne super, ktoré sme mali poraziť. Doteraz v lige hodnotím 2 zápasy, ktoré sme prehrali a mali sme určite vyhrať. Doma s Nitrou a teraz tento zápas v Komárne. Iný typ emócií ste ale prežívali práve proti Handlovej v banickom derby, čo je prestíž. V tomto zápase ste sa vyťahli a zároveň aj na Slovane, kde som taktiež navštívil zápas a videl som vás v hľadisku, ako ste to emotívne prežívali. Ale páči sa mi to, že prosto majiteľ takto žije s tým tímom. Je to aj vaša taká charakteristika práve toho šéfa klubu, že ste vášniví, impulzívni, že jednoducho neskrývate tie emócie? Vlastníctvo basketbalového klubu mi prinieslo do života emóciu, ktorú som tak už dlhšie nepociťoval. Totižto v biznise, vo financiách vy nemáte spontánne emócie. Hej? A vo väčšine prípadov, vy keď dosiahnete úspech, tak vlastne to sú všetko plánované kroky, musíte urobiť dobré rozhodnutia 2, 3, 5 rokov predtým, než ten výsledok dosiahnete. A vždy som si to vedel ospravedlniť tým, že plánovaný úspech je vždy lepší ako neplánovaný smútok. Plánovaná radosť je teda hodnotnejšia ako neplánovaný a spontánny smútok. A ten šport vám prináša spontánne tie reakcie. A samozrejme, že teda áno, mám vysokú mieru vášne pre basketbal, pre šport, som fanúšik a mám s tým veľmi silnú emóciu, musím ju mať pod kontrolou a veľmi často, keď je veľmi silná tá emócia negatívna, tak radšej buď nechcem s nikým byť, takzvané, že sa schovám do jaskyne,
alebo sa chovám profesionálne, pretože tam mám hostí, mám tam partnerov, sponzorov a tým pádom veľmi racionálne sa snažím diskutovať o tom, čo sme videli, čo sa stalo, aká je situácia a potom to veľmi na mňa doľahne doma. Ale vrátim sa k tomu, čo ste hovorili. V lige my sa zlepšujeme. Je to zo zápasu na zápas je to lepšie. Ešte handlovej predchádzal Svit. A už to bol zápas, kde stavkové kancelárie viac favorizovali Svit ako Prievidzu. Nemali sme dobrú fázónu, mali sme prehry v lige, mali sme prehry v pohári. Vieme dobre, že Svit vie byť nepríjemný ako voda v topánke. A tam napríklad, keď sa nám vyčítajú druhé polčasy, tak zhodou okolností zápas so Svitom bol práve zápas, ktorý sme otočili v druhom polčase. Ktorý sme vyhrali vďaka druhému polčasu. Bol to veľmi úspešný víkend, ten si pamätám, pretože zároveň naši mladíci, U14, hráli na medzinárodnom turnaji v Maďarsku, v Debrecíne a rovnako v Maďarsku v Budapešti hrala U20. U20 na turnaji všetko vyhrala a U14 hrala veľmi dobrý turnaj a o tretie miesto hrali s Partizanom Belehrad. S tým istým Partizanom pred rokom prehrali v poslednej sekunde buzzerbítrom o bod. Dnes ich na tom turnaji porazili o 40. A hlavne prvá štvrtina to bolo, ako my to pracovne voláme v úvodzovkách, vraždenie neviniatok, to bolo 28-5 skončila prvá štvrtina. Ten výkonnostný posun tých našich mladíkov a Tomáš Bulík s Marekom Bulíkom, naozaj im chcem vzdať hold, že teda robia vynikajúcu prácu. Takže to bol veľmi úspešný víkend pre prievidský basketbal. No a potom to pokračovalo. Som rád, že tu odzneli aj komplimenty práve na prácu akadémie. Ale čo sa týka ligy, tak ak ešte ostaneme práve na tomto ligovom javisku, tak poďme k zápasu z handlovej, pretože pre poslucháčov a divákov možno bude zaujímavé aj to, že vlastne nezačalo sa na čas v tom zápase. Tak aj takéto témy jednoducho k basketbalu a k nášmu podcastu patria, tak skúste vysvetliť to zákulisie, čo sa dialo. Samozrejme, že derby s handlovou je divácky príťažlivé a my sme chceli, aby to bol vrchol dovtedajšej súťaže a z hľadiska návštevnosti aj bol. A my sme mali vypredané. Pre diváka to môže byť metúce, ako je možné, že máte vypredané a vždy máte iné číslo. My nemáme také regule, ako má futbal, že vlastne všetci musia byť na sedenie. To znamená, že my máme vypredané všetky sedadlá, ale záleží aj na tom, koľko toho predáme na státie. Pomerne veľa sa predáva na státie a potom diváci sú buď v bufete, alebo naozaj stoja. A my vieme doplniť sedadlá na tzv. Kurtsíc, na palubovku, pod kôž. Vieme to tzv. Nafúknuť. To znamená, že bolo vypredané na sedevitu, bolo vypredané na levice, bolo vypredané na handlovú a vždy to bolo iné číslo. V súvislosti s handlovou, ale a tu sa vrátim k cieľu. Naším cieľom je pritiahnuť čo najviac divákov, mladých divákov, omladiť vlastne tú fanúšikovskú základňu. Prečo? Pretože vy budujete fanúšikovstvo do 14. roku veku. To znamená, že čím viac rodín s deťmi, tým viac si budujeme tú fanúšikovskú budúcnosť. To je prvé. Druhé, tie deti potom vlastne nám navštevujú akadémie a tým, že sme spustili už aj dievčenskú zložku, tak sme si zvýšili možnosti na nábor. Ja som tak začal hrať basketbal v 89., keď sme sa stali majstri Československa. Zároveň, aby sme pritiahli rodiny s deťmi, chceme, aby to basketbalové prostredie bolo čo najslušnejšie a najbezpečnejšie. Som pyšný aj na to, že fanklub máme veľmi dôstojný, veľmi slušný, nezaznievajú vulgarizmy a minimálne sa neskandujú. A máme veľmi bezpečné to prostredie. No a tým, že toto máme ako prioritu, tak sme posilnili bezpečnostné zložky aj na počet, aj na kvalitu. No a samozrejme v zápase proti handlovej sa nám to stalo, že sme museli začať o 15 minút neskôr, pretože sme robili prehliadky na vstupe. Musím povedať, že sme našli veľa nebezpečných predmetov, nejdem do podrobností, ale každá jedna rodina s malými deťmi by to mala oceniť, mali byť za to vďační a zároveň je to aj výzva pre fanúšikov, nenechávajte si to na poslednú chvíľu, prídite skôr, keď prídete 40-45 minút pred zápasom, máme tam program, občerstvíte sa, bez problémov idete dovnútra. Ako náhle si to necháte na posledných 20 minút, také, že idem na poslednú chvíľu, tak to riziko zdržania sa je pomerne veľké.
Čo sa týka fanúšikov, tak určite oceníte aj to, že vlastne v Prievidzi vzniklo ako keby nové choreo. Vyhadzovanie papierikov do vzduchu, videli sme to už naozaj na niekoľkých zápasov a vznikli aj pekné fotky, ktoré klub prezentuje na sociálnych sieťach. Ako ste spokojní s tým, že fanúšikovia naozaj ukazujú, že žijú s tým klubom, že jednoducho vytvoria aj takéto niečo, samozrejme sú tam aj ďalšie aktivity pre nich, takže to určite ako majiteľ klubu musíte oceniť. Samozrejme, veľmi. A máme veľký záujem v organizácii sa prepojiť s komunitou a chceme, aby nielen mesto, ale okres žil basketbalom a považoval to za najkrajší, najhodnotnejší event, ktorý v danom meste môžu zažiť. A čo sa týka chorea, veľa vecí vymýšľa fanklub. Je veľmi dobrá spolupráca s marketingovým oddelením a s fanklubom. Samozrejme, papieriky musíte organizovať. To nie je záležitosť, že to nejakému fanúšikovi to napadne a on to zariadí pre každú jednu sedačku, aby to tam bolo. To znamená, že inšpiráciou bol práve finálový zápas PAOK Solún vo FIBA Cupe proti Bilbao. A konateľ BC Prievidza, pán Kováčik, bol proti tomu, aby sme robili konfety s ohľadom na veľmi negatívnu skúsenosť v Prievidzi, kde nejakému divákovi sa podarilo konfetou trafiť rozhodcu do hlavy a tým pádom sme mali kontumovaný zápas. Čiže ako zabezpečiť aj vizuálny efekt, aj bezpečnosť, boli tieto papieriky. To znamená, zabezpečilo sa to, aby na každej sedačke papieriky boli. Ten efekt je krásny, fotky, videá v kombinácii s hudbou, vyzerá to veľmi esteticky, vyzerá to veľmi zaujímavé, je to zábava pre všetkých. Samozrejme, nie je to zadarmo, tie papieriky niečo stoja, ale najnákladnejšie na tom je potom to upratovanie, pretože samozrejme, že to nebude upratovať majiteľ haly, technické služby, musíme si to upratať sami, takže 4 upratovačky tam strávia čas do 2:30 v noci. A to všetko by bolo v poriadku, tým sa zvyšujú samozrejme náklady pre klub. To všetko by bolo pre klub, pre mňa. Pretože sme sa dohodli, že keď si niečo marketingové takéto vymyslíme, tak nebudeme zaťažovať klub, ja si to zaplatím. Ale možno taký odkaz, mňa tam mrzí iná vec. A to je, že keď raz tie papieriky sú na sedačke, tak majú byť použité na ten zápas, že to má vyzerať takéto sneženie. Nerozumiem, prečo to niekto vezme na toaletu, upchá tým toaletu, urobí tým neporiadok na toalete, alebo dokonca mimo haly. To nie je určené na to, že sa tým má robiť neporiadok mimo haly. Nám to sťažuje potom situáciu pri rokovaní so zástupcami haly. Nám to zvyšuje náklady. Úplne zbytočne. Samozrejme, to je najhoršie, že môže byť 1-2 nedisciplinovaní diváci, ktorí tým negatívne ovplyvňa ďalších 2200 divákov. Ale v každom prípade ten efekt je úžasný, je krásny. Tak verme, že tieto slova padnú na úrodnú pôdu a už sa to nebude opakovať, čo sa týka tých nežiaducich elementov. Spomínali sme aj zápas so Slovanom, ale nebudem sa mu úplne venovať, skôr sa budem venovať inej veci, a to pikantný transfer na osi Slovan Prievidza. Maroš Zelizňák posilnil to slovenské jadro, smerom do Prievidze prišiel. A ako vy hodnotíte tento prestup, pretože v zákulisí sa o tom špekulovalo už trošku dlhšie, ale prezrate nám, kedy vznikol naozaj ten definitívny verdikt, aké sú možno aj podmienky pre Maroša. Než sa vyjadrím k Marošovi a k prestupu, tak vrátim sa na chvíľku ešte k zápasu so Slovanom. Bol to náročný zápas. My sme vedeli, že na papieri Slovan je nabitý. Je otázka času, kedy Slovan potrebuje a asi aj prelomí tú negatívnu sériu, kde teda nie úplne sa mu darí podľa predstav. Má nejaké prehry v MBLke, má nejaké prehry v našej lige. A hlavne čo vlastne v momente, keď papierovo veľmi kvalitným hráčom vy dovolíte mať zápas pod kontrolou, tak vás k nemu nepustia. V druhom polčase, to je ďalší zápas, ktorý jasne hovorí, že nie je to o druhých polčasoch, je to o inkonzistencii. My nie sme konzistentní, toto potrebujeme zmeniť, ale áno, v druhom polčase sa nám to podarilo a jednu zásadnú vec poviem, v tomto zápase ma nadchol coaching Gereta Mariho. On celú štvrtú štvrtinu odohral so 4 hráčmi z lavičky. On len vystriedal vlastne Tolberta za Tomasa, čo sú hráči základnej päťky. Všetko ostatné nechal hráčov z lavičky. A
Ešte v priebehu štvrtej štvrtiny som utekal za športovým riaditeľom Mattom Hauferom a hovorím, že teda Matt, v prvom rade chcem povedať, že Garrett má v angličtine som to vysvetlil, že má balls. Ja to veľmi oceňujem. 9 z 10 trénerov by alibisticky poslali na záver stretnutia za vyrovnaného stavu hráčov zo základnej päťky a dej sa nejaký výsledok. A keby prehral, tak čo som mohol urobiť lepšie, veď som tam mal hráčov zo základnej päťky a nechal som to tak. On tam nechal Jadena Lewisa, ktorý trafil trojku, urobil tam zbeh, výborne bránil zo slabej strany, vypomohol proti Pavelkovi. Nechal tam Davida Nováka, ktorému my mu veríme. On má vysoké basketbalové kvality. Je to o sebavedomí. On potrebuje nabrať sebavedomie. A to sebavedomie on nenaberie sedením na lavičke. Takže dostáva pomerne slušnú porciu minutáže. V prvom polčase mal stratu, kde prihral Medfordovi. Dostal blok od Pavelku, čo vám na sebavedomie nepomôže. A už som bol v situácii, že uvidíme, čo ďalej. No ale potom tým, že mu nechal ten priestor, mal tam krásne vniky, trafil trojku, reprezentačný tréner ho sledoval v tomto zápase a možno aj na základe jeho výkonu ho pozval do reprezentácie. Vtedy som povedal, že aj keby sme prehrali tento zápas, jeho coachingom a tým, ako budoval Garrett Murray v tomto zápase sebavedomie hráčom z dlhodobého hľadiska. Inými slovami, on riskoval jeden zápas, aby mal dlhodobý prínos pre mužstvo a pre týchto hráčov. A tak som povedal, aj keby sme prehrali, tak ho v tomto rozhodnutí budem obhajovať. Vyhrali sme, bolo to úžasné, bolo krásne vidieť tú tímovú prácu, niekde na sociálnych sieťach sa objavilo aj video, ako Nigel Smith objíma Davida Nováka, gratuluje mu, Jaden Lewis sa stal dôležitou súčasťou tímu, veľmi to pomohlo. Bol to pravý opak toho, čo som videl v Komárne, ale ako som povedal, ešte to nemáme vyhodnotené, ja si to potrebujem vyhodnotiť a dostať odpovede od trénera. A tá odpoveď k Marošovi Zelizňákovi, ktorého ste uchmatli bratislavskému Slovanu? Maroš Zelizňák je súčasťou dlhodobej vízie budovania prievického tímu. Tá vízia spočíva v tom, že chceme vybudovať dynastiu. V rámci možností samozrejme. A dynastia sa buduje tak, že v NBA, keď máte NBA playerov a potom máte franchise playerov. Franchise player je taký, ktorý podpíše na dlhé obdobie v tom danom klube a je jeho tvárou na roky. A vysvetlím, že mnohé kroky, ktoré robíme, samozrejme, že divák sa na to díva od zápasu k zápasu, ale manažersky sa na to musíte dívať v rokoch, dlhodobo. Čo je ten pohľad? Ten pohľad je, že chceme mať veľmi silné slovenské jadro, rozumiete, reprezentantov, ktorí majú potenciál zlepšovania sa. Prvý, koho vnímame, že je lídrom týchto reprezentantov, je Dalibor Hlivák. Krásne bolo vidieť, ako kapitalizuje dôveru od trénera. Je súčasťou základnej päťky, dostal dôležitú rolu. Štýl basketbalu, ktorý Garrett Murray preferuje, Daliborovi Hlivákovi mimoriadne sedí, naberá sebavedomie a možno jeden detail. Pred zápasom so Slovanom si Dalibor Hlivák zobral všetkých hráčov ako líder tímu a mal k ním preslov. Mimo trénera. Toto Dalibor ešte pred rokom by určite neurobil. Dnes je to iný Dalibor, preto dostal cenu hráč mesiaca. Pred týždňom sme sa ústne s Daliborom dohodli na predĺžení kontraktu o ďalšie 3 roky. Prečo? Pretože chceme, aby bol spojený s Prievidzou, chceme, aby to bol tzv. Franchise player, chceme, aby bol tvárou Prievidze, sme presvedčení o tom, že je na vzostupe kvality. Prečo? Pretože on pracuje. On je mimoriadne pracovitý, je zodpovedný, je disciplinovaný, volajú to Breakfast Club, kde on na 6 ráno chodí trénovať s našimi skills coachami a stretáva sa tam aj s mládežníkmi, s juniormi. Čiže my veríme tomu, že Dalibor sa v Prievidzi bude zlepšovať a preto sme to urobili a dali mu ponuku na ďalšie 3 roky a Dalibor to zaakceptoval. Ďalším takýmto hráčom je Jakub Mochraň. Bola to situácia, ktorá vyžadovala podstúpenie rizika. To znamená, že pokryli sme mu náklady na operáciu. On intenzívne pracuje. Presne sa potvrdilo to, čo som hovoril, že Jakub je disciplinovaný, je pracovitý. On, keď sa vráti na palubovky, on už dneska vie zavesiť z tej zdravej nohy. On
denne intenzívne pracuje. Gareth Murray si jeho pracovnú etiku mimoriadne pochvaluje. On mu hlási, coach, idem do posilovne, coach, ráno neprídem sem, hej, a on mu to všetko hlási. On bude tak silný. Zároveň bude mať zlepšenú streľbu. My počítame s tým, že on by mohol byť strelecká štvorka pre nás, pretože on tým, ako trénuje streľbu, tak si ju samozrejme aj zlepšuje percentuálne. A po tomto roku má ešte kontrakt na ďalšie 2. David Novák má kontrakt ešte na ďalší rok s opciou a my veríme tomu, že sa David bude zlepšovať a budeme ho chcieť udržať v Prievidzi. No a do toho nám krásne zapadá Maroš Želizňák. Je vysoký, má 211, tie veže na Slovensku nie sú a vidíte, že každý silný tím nejakú väžu má. My sme videli, že Maroš mal v priemere asi 1,5 minúty už v minulej sezóne. Tým, že Slovan angažoval Pavelku, okamžite som telefonoval s pánom Ondrušom, kde som mu ponúkol, že keďže samozrejme sedí na 2 stoličkách, je aj zástupca Slovanu, je aj zástupca dokonca na 3, aj zástupcom Interu Mládež a ešte zastupuje Slovenskú basketbalovú asociáciu. Hovorím, zároveň ti musí záležať na tom, aby sme rozvíjali reprezentačného pivota. Maroš je 99 ročník, má 26. Pivoti obvykle majú vrchol kariéry niekde okolo 30-32 rokov, kde on získava svalovú hmotu, je silný, je skúsený. Čiže my veríme tomu, že by sa mohol zlepšovať. Tie negociácie boli od augusta. Náš športový riaditeľ, poviem, že túžil po Marošovi, veľmi ho chcel. Ja som si to vyhodnocoval dokonca aj s reprezentačným trénerom, kde som sa pýtal, ako sa on na ňo pozerá. Reprezentačný tréner ho vidí veľmi pozitívne v tom, že je pracovitý, na to, ako má telo, je pomerne pohyblivý. A zhodnotil, že je tam malinko problém s uchopením lopty. Anglicky sa tomu hovorí butterfingers. Pýtal som sa, či je to mentálny problém, alebo je to skillový problém. Maroš nemá mentálny problém. Maroš je veľmi dobrá povaha. Je to skôr skillový problém a my ten development máme. My ten program máme, kde my na ňom budeme pracovať, budeme ho zlepšovať, budeme s ním trénovať, pekne krásne bude chodiť na 6 ráno na tréningy a hlavne, že si je treba uvedomiť, my Bonke Maringa a Fara Ali Hodžiča máme podpísaných len na FIBA Cup. Samozrejme s opciou, ale to je len na FIBA Cup. To znamená, my musíme počítať aj, kto nám bude robiť prácu pod košom do konca sezóny, ale sme ho podpísali aj na budúcu sezónu s opciou aj na tú ďalšiu. Super vyčerpávajúce informácie, ale ešte by som sa možno vrátil v krátkosti aj k tomu Daliborovi Hlivákovi, pretože získal ocenenie The Streets, cena fanúšika za mesiac október pre najlepšieho slovenského hráča v lige a mnohí hovoria, že je to jeho životná sezóna. Vnímate to tiež tak? Poviem na konci sezóny. Životná sezóna to bude, keď získa titul, po ktorom on túži. My keď sme brali Dalibora do Prievidze, tak ja som mal veľké očakávania od Dalibora, pretože prichádza do toho prime veku. Má skúsenosti, je výborný strelec, on sa nám zlepšuje. A poviem takú pikošku, že pred niečo menej ako rokom ma oslovil Will Barnes, náš skillový tréner, a hovorí, že hej Jan, Dalibor je national team player. A ja hovorím, áno, on je reprezentant. Ale on má problém s driblingom pod tlakom a ľavou rukou. A hovorím, niekedy áno. A on sa pýta, Američan, ktorý hrával 6 rokov v Nemecku, hrával za Hamburg Towers, a on hovorí, že jak môže byť reprezentant, keď toto nemá zvládnuté? A hovorím, no lebo my lepších nemáme. To je jedna vec. A druhá vec, tým mi neplač nad tým, aký je stav dnes. Ty si tu angažovaný do Prievidze a preto ťa platíme, aby si nám hráčov zlepšoval. Takže to, čo vidí, že sa dá zlepšiť, tak s ním pracuje. A to vidíte, že ten Dalibor naozaj významne zlepšil. Významne zlepšil dribbling pod tlakom, významne zlepšil dribbling ľavou rukou. V momente, keď je na ihrisku, tak hrá sa kolektívnejšie, rozhadzuje tie lopty, hrá sa rýchlo. On aj v tej obrane sa snaží liesť do clón, že naozaj hrá s nasadením. No a samozrejme, on je vynikajúci strelec. To znamená, aj tá jeho rola je taká, že či už Noah Reynolds alebo Joe Toussaint mu vedia vypracovávať tie situácie tak, že on v catch and shoot
A dvíha mu to sebavedomie, pretože tí Američania ho veľmi rešpektujú. Oni ho volajú slovenský Stephen Curry a v spolupráci s Noahom Reynoldsom ich volajú Splash Brothers. A som veľmi rád za individuálne ocenenie, že teda je hráč mesiaca. Naplňajú sa naše predpoklady, on sa neustále zlepšuje. My si myslíme, že tá krivka ešte pôjde hore v jeho výkonnosti. Nie je úplne vokálny líder, ale už aj to vidíme, že sa postupne mení. A tým pádom my si myslíme, že jeho najlepšie basketbalové roky budú spojené v tomto roku a v budúcom roku s Prievidzou a sme za to veľmi radi. Ideme na tému, ktorá naozaj nielen v prievidskej fanúšikovskej komunite, ale aj na Slovensku a dovolím si tvrdiť, že aj za hranicami rezonuje, a to veľký európsky úspech, ktorý sa podaril BC. Tá krivka výkonnosti išla hore, 3 európske výhry po sebe a následne postup do ďalšej časti európskeho pohára FIBA. O všetkom rozhodol ten posledný domáci zápas s chorvátskou Cedevitou Záhreb. Aké to boli nervy, pretože vieme, že museli ste zvíťaziť v 3 zápasoch po sebe. Mali ste po 3 zápasoch bilanciu 1 víťazstvo, 2 prehry. Už ste nám v minulom podcaste avizovali, že mali ste métu mať bilanciu 4-2, s ktorou ste však v lani nepostúpili ďalej, ale teraz sa to podarilo, bolo tam perfektné skóre. Ale ten zápas so Cedevitou sa od začiatku vyvíjal veľmi dobre, ale predsa len tam asi boli nejaké nervy, aby sa podarilo dosiahnuť niečo nevídané. Áno, boli to nervy, ale najmä pred zápasom, pretože počas zápasu my sme im vlastne nedali šancu. A treba povedať, že my máme na túto sezónu 3 definované ciele. Prvým cieľom bolo postup cez kvalifikáciu do skupiny. To sa podarilo. Za každý splnený cieľ som slúbil bonusy. Tu som spravil výnimku a definoval som, že keď už máme takéto šťastie, postúpili sme do skupiny, ktorá je hrateľná, pretože je rozdiel mať v skupine giganta Bilbao, kde ťažko proti Bilbao viete uhrať skóre, a je rozdiel mať v skupine, ale pozor, ja ich nechcem podceňovať, pozor, my máme tendenciu veľmi podceňovať tie jednotlivé týmy. Bitola má veľmi drahých importov, je to macedónsky tím, to je bývalá Juhoslávia. V bývalej Juhoslávii to je, keby sa chlapci rodili s loptami, hej, vedia hrať hádzanú, vedia hrať futbal, vedia hrať basketbal, vedia hrať vodné pólo. Máte Zagreb, to je veľmi kvalitný tím, to ste videli, že to sú mladí reprezentanti a tí importi tiež nie sú zadarmo. Paradoxne Keravnos mal najväčší rozpočet zo všetkých tímov. Paradoxne vlastne sme posledný zápas proti Cedevite, to boli 2 tímy v tejto skupine s najnižším rozpočtom a skončili najlepšie. Takže slúbil som, že urobme 4-2, urobme skóre, postupme do ďalšej fázy a potom ja vlastne prihodím navyše ešte bonusy a vyplatíme to. A zaujímavé bolo, že pred zápasom so Cedevitou, kde vlastne išlo o všetko, sme diskutovali so športovým riaditeľom, či im bonusy oznámiť pred zápasom alebo rozdať po zápase. Úplne inak by som to robil v biznise. Tu si nechám poradiť. Ja vlastne som rookie, ja neviem, ako to funguje na psychológiu a motiváciu. A športový riaditeľ to konzultoval s trénerom Gavelom. A ja som to konzultoval s Radom Rančíkom. Obidvaja povedali, nie, určite pred zápasom, povedzte im to. Rado Rančík, sa pýtam, Rado, nezviaže to ruky tým hráčom? Mne? Povahám víťaza, rozhodne to ruky nezviaže. A práve naopak mňa to ešte viac motivovalo, ešte viac ma to nabustovalo, ten môj výkon, ešte viac adrenalínu som viac bojoval. Takže sme im to oznámili pred. Už tak boli namotivovaní a to oni až sršala z nich tá motivácia a tak aj vstúpili do toho zápasu. Tu je treba povedať, že to rozlosovanie bolo zvláštne. Hej? Že vy vlastne odohráte prvý zápas doma a potom máte 3 vonku. Vôbec sa nehrá doma vonku. A to bolo mimoriadne náročné obdobie. Treba si uvedomiť, že vlastne to je vy ste jak cestovná kancelária. Vy vlastne, tí chlapí v úvodzovkách skáču z lietadla rovno na palubovku. Čiže my sme vedeli, že to tak bude. Budeme trpieť v lige? No áno. Budeme. Deje sa to. O to viac obdivujem Levice. To je pre mňa je to proste obdivuhodné. Hej? Že takúto sériu oni dokážu držať, to je úžasné. A to je ten rozdiel. My sa snažíme budovať tím s mentalitou šampióna. Oni tú mentalitu šampióna majú. My tam ešte nie sme. Musíme byť kritickí a postaviť sa tvrdým faktom z očí v oči. My tam proste ešte nie sme. Robíme na tom, chceme tam byť, ale nie sme tam ešte.
Súperi v ďalšej skupine sú extrémne atraktívni. Dvaja finalisti a vlastne obhajca trofeje v Európskom pohári FIBA Bilbao, s ktorým ste sa konfrontovali už v minulej sezóne. Bilbao, grécky PAOK Solun a portugalský Sporting Lisabon. Už keď povieme týchto súperov, tak to sú zimomriavky a títo súperi aj prídu do Prievidze. Čo to pre klub znamená konfrontovať sa s takýmito veľkými značkami? No v prvom rade je to ohromne zážitková skupina. To viete, veľa fanúšikov športu sa ide pozrieť na tie veľké týmy. Idete sa pozrieť na Slovan, keď hrá Ligu majstrov proti Manchesteru City a bol to futbal na jednu bránku a vlastne vy viete, že ten Slovan nemá šancu a to Manchester hral v tréningovom tempe, ale chcete vidieť toho giganta, ten veľký tím. A v basketbale sa idete pozrieť na tie úžasné atmosféry, ja neviem, do Srbska alebo do Španielska. Ale toto sme my. Toto je naše. Toto hrá malá Prievidza, 40-tisícové mesto proti gigantom. Zoberte si tú skupinu. René Matuška ako kronikár tímu považuje tento postup do ďalšej fázy ako najväčší úspech histórie prievidského basketbalu na medzinárodnom poli. A začníme Sportingom. Sporting Lisabon je úžasná značka, to je jedna z najúspešnejších športových organizácií v rámci Európy. Keď si uvedomíme, že Ronaldo sa tam naučil hrať futbal a odtiaľ ho bral Manchester United, a teraz takýto tím je vlastne v úvodzovkách v tej skupine najmenej atraktívny. To je až šialené, to by som nikdy nepovedal. Bilbao sme zažili minulý rok. Bilbao je gigant. Bilbao minulý rok mal rozpočet 9 miliónov eur. Mali 9 reprezentantov zo 7 krajín. To ste videli, že nech sme sa snažili akokoľvek a odohrali sme veľmi dôstojné zápasy. Oba, aj doma, aj vonku. Vidíte, že dnes Bilbao vie bez problémov vo FIBA Cupe porážať týmy o 50 bodov. A to bol taký zážitok, že vlastne jediný z našich hráčov, ktorý bol schopný kvalitatívne ako tak konkurovať, bol Keith Jordan, ktorý práve v zápase doma v Prievidzi sa vlastne predal. Ja som sa stretol v Las Vegas s jeho agentom, ktorý mi to celé popisoval, že po tomto zápase mal okamžite telefonáty, mal 3 len zo španielskej ligy, najviac sa o neho zaujímala Girona. A na konci dňa ho teda zobral azerbajdžanský majster. Dnes Keith Jordan hrá Ligu majstrov. A posledný zápas skoroval 28 bodov a on zarába 7-násobok oproti tomu, čo zarábal v Prievidzi. Pre mňa najväčší zážitok je PAOK. Ja som si PAOK veľmi prial, to sa mi splnilo. Aj Bilbao, aj PAOK sú vlastne minuloroční finalisti. Bilbao celý zápas vyhralo. To sú ťažké váhy. To je úroveň už Ligy majstrov. A aby sme vedeli, o čom sa rozprávame, ja dám len do pomeru, že tu nejde o to, že Prievidza 40 000 a Tesaloniky 1 milión obyvateľov. A ide aj o tú vlastnícku štruktúru a vôbec kapitál. A vlastníkom PAOKu Solún je rovnako má rookie season. Tento rok PAOK Solún kúpil Telis Mistakidis, jeden z najbohatších Grékov. On je bohatší, ako sú majitelia Olympiakosu a Panathinaikosu. A prvýkrát medzi miliardármi svetovými sa objavil v magazíne Forbes už v roku 2011. Zbohatol na kovoch, má portfólio v bankovníctve, on má podiely vo veľkých bankách, Piraeus Bank, ABB Bank, má len v Spojených štátoch nehnuteľnosti za viac ako $500 miliónov. Porovnajme miliardára a na druhej strane Janko Miller z Prievidze zo Zapotôčiek Simbanika. Hej? Že asi o tomto sa rozprávame. Ale je to nádherný príbeh, že si sa dostali až medzi 16 najlepších v Európskom pohári FIBA. Keď sa pozrieme na túto skupinu, tak aké tam budú méty? Ústne som prislúbil bonusy za akékoľvek víťazstvo. My sme veľkí realisti, ale zároveň chcem pozvať Rada Rančíka znovu do Prievidze, aby urobil taký follow-up na prezentáciu, kde vlastne robil prezentáciu pre mužské Ačko a zároveň pre U20 a U18. Mentalita šampióna.
a chcem, aby v tom pokračoval, lebo vidíme tam aj mentálne zlepšenia. Typický príklad napríklad ten Dalibor Hlivák, že si ich zobral pred zápasom so Slovanom hráčov a ovplyvňoval ich a motivoval ich. Chceme budovať tím s mentalitou víťaza. Nechceme mať mentalitu malých tímov, že vlastne už sme splnili métu, že vlastne už naviac nemáme a že vlastne poďme si to užiť a nejako to odohráme, pofotíme sa a máme zážitok. Samozrejme, že to je extrémne ťažké. To sú úplne iné rozpočty, to sú úplne iné možnosti. Ale keď už sme tam, tak chyťme tie šance za pačesy a poďme sa pobiť o to. Minimálne nepredať kožu lacno, ukázať, viete, pre celý slovenský klubový basketbal, to, čo dnes na tej klubovej úrovni európskej robia Levice, robí Prievidza, to je ohromná reklama, to je ohromný výtlak. My máme mediálny priestor, zvyšujeme popularitu, sledovanosť a musíme to vedieť skapitalizovať, musíme vedieť pracovať na náboroch vďaka tomu. Budujeme značku, ukazujeme sa s tými najväčšími tímami v rámci Európy, v rámci možností. Samozrejme, to sa všetko bude meniť, pretože od roku 2027 je ohlásená NBA Europe a aj poháre sa budú meniť a uvidíte, že ešte budeme vďační za tie koeficienty, ktoré pre Slovensko, či už Levice alebo Prievidza zahráme. Viem si predstaviť, že bude obrovský záujem aj divácky dostať sa do haly a jednoducho aj keby hala v Prievidzi mala kapacitu 4-5 tisíc, tak bola by namačkaná, takže očakávate asi veľký boom. No, očakávame veľký boom, na druhú stranu je potrebné ten boom skapitalizovať. Ide nám o to, a tým chcem dať aj takú výzvu, naučiť divákov na to, čo je v Spojených štátoch, ako sa vlastne zvyšuje tá popularita športu. Samozrejme, tam je trošku tam sú trošku iné spotrebné návyky. Pointa je, že v Spojených štátoch napríklad máte zakázané na verejnosti piť alkohol, čo vlastne na tom športovom podujatí vy môžete. Čiže ten Američan si to užije, že dá si svoje chicken nuggets, dá si burger a dá si to pivo, čo vlastne on pije ako keby na verejnosti, čo v Spojených štátoch podľa zákona nesmie. Čo tým chcem ale povedať? Veľmi veľa rodinných stretnutí, priateľských stretnutí, biznisových stretnutí sa v Spojených štátoch rieši na športovom podujatí. Je to event. A tu chcem vyzvať to, čo ja dnes robím, pretože my nechceme byť uzavretá komunita, že v podstate štamgasti si dáme gaučík k bufetu v Prievidzi a budeme cez výklad šomrať na všetko a na všetkých a stále sme tí istí. My sa potrebujeme posunúť ďalej. Mali sme sledovanosť Cibonov nad 10 000, fajn, potrebujeme 20. Potrebujeme prinášať ľudí, ktorí na basketbale nikdy neboli. Na každý pohárový zápas donesiem hostí a 90% z nich nikdy na takomto basketbale nebolo. To znamená, my im ten produkt potrebujeme predať, ukázať. Ako Steve Jobs povedal, ľudia nevedia, čo chcú, kým im to neukážeme. Vy keď niekoho zoberiete na futbal v tomto ročnom období, tak tam zmrzne. Je to dlho, fun experience minimálny. Basketbal je dynamický, je atletický, je estetický. Stále sa tam niečo deje, to je to, čo potrebujeme predať. To znamená, že ak prievidský divák dlho nebol s niekým z rodinných príslušníkov, vezmite ho na basketbal. Ak ste neboli dávnejšie s priateľom a nemáte čas s ním chodiť na pivo, zoberte ho na basketbal a to pivo mu kúpte. Ak biznis partnera máte problém niekde zobrať alebo nemáte na to čas, vezmite ho na basketbal. Viete tam vyriešiť biznis, viete tam robiť ten relationship management. Je to naozaj mimoriadne atraktívne a nie je lepšia príležitosť ako práve to, čo nás čaká. Parádnu reklamu urobil Prievidzi aj známy basketbalový komentátor Josh Bett, ktorý bol na návšteve v Prievidzi, tak približte a odhalte taktiež toto zákulisie. Pozvánka Josha Betta vznikla v spolupráci s Garrettom Marrim. Boli sme na večeri s Garrettom Marrim, kde sme diskutovali o vplyve trénera na tím. Totižto Garrett Marry bol v Škótsku vyhlásený športovou komunitou za druhého najlepšieho trénera roka. V ankete tréner roka. Tréner roka sa stal Steve Clark, škótsky futbalový tréner, ktorému sa podarilo postúpiť so Škótskom na majstrovstvá Európy, ktoré boli v Nemecku minulý rok. Druhý skončil teda Garrett Marry a tretí skončil boxerský tréner. A na tom podujatí, keď sedeli pri stole, tak ten boxerský tréner rozprával o tom, ako má svojho zverenca od 9 rokov
a obvykle je to niekde medzi 8 až 10 rokov s ním pracuje. Za ten čas má možnosť ho rozvinúť, má čas poznať jeho mentalitu, keď sa mu darí, keď sa mu nedarí, keď je v krízovej situácii a tak ďalej. A spýtal sa Gareta Mariho, že ty ako dlho pracuješ so svojimi hráčmi? A hovorí, no, nánovo sa vybuduje tím, čo je naprieč Európou, sa nanovo buduje tím. A potom mám nejakých 8 až 10 týždňov na prípravu a potom už začína súťaž. Čo sa zdalo až neuveriteľné. No a pri tejto príležitosti sme teda diskutovali o tom, že priateľ Gareta Mariho je Josh Bett, veľmi slávny FIBA komentátor. A slávny je predovšetkým tým, ako emotívne vie komentovať zápasy a používa pritom cudzie jazyky. On vie asi 14 rôznych cudzích jazykov, nejaké základy a keď hrá španielský tým, tak používa španielčinu, keď hrá turecký tým, používa turečtinu, dokonca komentoval náš zápas proti Španielsku. Takže tam boli slovenské slová? Používal slovenské slová, presne tak. A robil nám krátke video teasingové pred zápasom s Cibonou a prislúbil, že by teda prišiel do Prievidze urobiť krátky dokument o histórii Prievidze a stretol sa s našim kronikárom René Matuškom, ukázali sme mu novú sieň slávy, za ktorú sa chcem veľmi pekne poďakovať pánovi Matuškovi. Je pre divákov je to mimoriadne atraktívne vidieť väčšinu histórie a ja mám veľkú úctu k histórii, pretože to, čo robíme dnes, nie je nič iné ako budúca história. Ak si nebudeme vážiť našu minulú históriu, ako budeme chcieť, aby v budúcnosti si niekto vážil to, čo dnes budujeme a tvoríme. Josh Bett bol nadšený, pretože bol na zápase s Levicami, chcel to vidieť, páčila sa mu atmosféra, páčila sa mu kvalita basketbalu. Tým, že on komentuje Champions League, povedal, toto je jednoznačne Champions League kvalita. Tento zápas, aj keď teda nedopadol dobre pre nás, bola Champions League kvalita a každý divák a fajnšmeker basketbalový si ho musel užiť. Mierime pomaličky do finále. V dobe, keď nahrávame tento rozhovor, tak zostávajú 3 dni do zápasu Slovenska s Albánskom. Naši basketbaloví reprezentanti sa práve v Prievidzi predstavia po dlhých rokoch, takže verím tomu, že na Hornej Nitre to bude pre basketbalových fanúšikov sviatok, ale čo je dôležité, tak BC Prievidza má v ušej nominácii trojicu hráčov, okrem čerstvej posily Maroša Zelizňáka, aj Davida Nováka a samozrejme Dalibora Hliváka. Tak aké máte od nich očakávania smerom k reprezentačnému tímu? A ešte poviem, že ak by bol zdravý Jakub Mokraň, tak určite by tam bol. A to je to, čo som povedal, že chceme stavať tú dynastiu a tento gro toho tímu práve na slovenských reprezentantoch, ktorých dnes teda máme. Sme veľmi radi aj za pozvánku Davida Nováka. Ukázal sa, má za sebou ťažké európske zápasy. Tréner Vidín ho sledoval, bol osobne aj na Slovane, aj teraz v Komárne. Sme veľmi radi, že teda reprezentačný basketbal sa posúva do regiónov. 9 rokov nebol v Prievidzi. Vedenie SBA sa bolo pozrieť na zápase proti Leviciam, ako to vieme organizačne zabezpečiť. Verím tomu, že to bude úžasný basketbalový zážitok na reprezentačnej úrovni pre divákov. Nie len z Prievidze, ale že si teda nájdu cestu aj z okolitých miest a z regiónov. Na záver téma, ktorá je dosť obšírna a myslím si, že sa v rozsiahlej miere budeme venovať práve tejto téme aj v ďalších podcastoch. A to nová hala, ktorá by mohla teda v Prievidzi vyrásť. Ja som zaregistroval investície do športovej haly, čo sa týka nových šatní a podobne. Môžete aj to, pán Miller, priblížiť tieto investície, ale zároveň určite fanúšikovia Prievidze sú zvedaví, že vyrastie časom v Prievidze nejaká nová veľká basketbalová hala? V prvom rade treba povedať, že tieto investície sú súčasťou dlhodobej vízie. Tá dlhodobá vízia, začnem od konca, európsky basketbal sa dramaticky zmení. V roku 2027 s vysokou pravdepodobnosťou sa spustí NBA Europe. Už dnes ohlásil vstup do NBA Europe 12 miest. Schválne nehovorím tímov, ale 12 miest, vysvetlím. Sú to Manchester a dnes bolo oznámené, že by to mal byť United a nie City. Manchester, Londýn, Mníchov, Berlín, Paríž s vysokou pravdepodobnosťou Saint-Germain, Lyon, Rím, Miláno
stále nevieme, či to bude Olympia alebo iné Miláno, AC napríklad. A Atény, a Galatasaray Istanbul oznámil vstup, a Barcelona a Madrid. To je 12 tímov v prvej fáze. S možnosťou rozširovania, diskutuje sa napríklad aj o Prahe, diskutuje sa o Viedni, a čo by bolo vysoko atraktívne. NBA Europe má fungovať v spolupráci s FIBou. Prečo? Pretože vlastne Euroliga významným spôsobom konkuruje FIBE. Je to súkromná súťaž. Je to ako keby vo futbale sa vytvorila Superliga z tých top tímov a úplne by rozbili celý koncept pohárov, čo vo futbale sa nestalo. A to znamená, že ja som zvedavý, či a v akej podobe prežije Euroliga, ktorá vlastne je nefér voči mnohým tímom, ako sú napríklad z Belehradu ekonomicky. A Alba Berlin povedala, že je to čiste stratový podnik. Lyon ohlásil odchod z Euroligy. Dneska tú Euroligu financujú vlastne týmy z Izraela a zo Spojených arabských emirátov. Uvidíme, či a v akých možnostiach prežije. A veľký problém Euroligy z hľadiska ekonomiky je, že nie je globálna. My ju sledujeme z basketbalového hľadiska, je to zaujímavé, ale biznisovo a ekonomicky je to nezaujímavé. NBA Europe je iný príbeh. Zároveň FIBA vlastne pohltí tie týmy, ktoré z toho Eurocupu a Euroligy ich pohltí do Ligy majstrov a s vysokou pravdepodobnosťou FIBA bude chcieť zlikvidovať súťaž EMBL, čo je súkromná súťaž, prihlási sa, kto to chce, ten sa tam prihlási a hrá a bude to chcieť zlikvidovať a tým pádom je vysoko pravdepodobné, že budú tak ako vo futbale 3 poháre. Liga majstrov, ktorá má vysokú kvalitu, a nejaký európsky pohár, Európska liga a možno niečo ako konferenčná liga. S týmto treba povedať, že vlastne sa významne zmení trh, významne sa zmenia parametre európskeho basketbalu a treba sa pozerať na to, že my musíme byť schopní vychovávať kvalitných hráčov v akadémiách. A nie len teda pre klub, ale aj pre reprezentáciu a to sú základné ciele, ktoré sme definovali v akadémii. V súčasnosti tie hlavné ciele v akadémii je výchova profesionálov pre Ačko a výchova mládežníckych reprezentantov, pretože budúci profesionál má cestu cez tie mládežnícke reprezentácie. Jedným z významných problémov, ktoré som definoval, a teda na Paretov princíp, že boli 3, nedostatočný nábor, my musíme byť podstatne aktívnejší v nábore, ale všetci na Slovensku, nielen v Prievidzi, všetci na Slovensku. Mám to prepočítané cez ten koeficient, ak dokážeme za rok priniesť 500 členov navyše, pre Slovenskú basketbalovú asociáciu to znamená zo štátneho rozpočtu 100 000 eur navyše. 500 členov sa vám zdá veľa, ale rozpočítajte to na 100 klubov, to je 5 detí za rok. To akože musíme byť aktívni. Každý jeden tréner stretne vysokú mamičku, musí ju osloviť ako pán Ort v Malackách. Musíme byť aktívni v tomto smere. Profesionálni tréneri. Ja som presvedčený o tom, že tréneri na pol úväzku nie sú pravidelne systematicky schopní vychovávať profesionálnych hráčov. My potrebujeme profesionálnych hráčov so znalosťou a vyžadovaním. No a potom facility. A to znamená kde. A toto je veľký problém, pretože máme na Slovensku investičný deficit v infraštruktúre viac ako 500 miliardy eur. Rodič môže financovať náklady spojené s dieťaťom na turnaje, na tréningy a tak ďalej, ale nemôže financovať facilitu. A k tomu sa dostanem, to znamená, máme 2 možnosti. Jedna je, že potrebujeme, kde sa bude rozvíjať mládež, my sme dneska na maxime. To znamená, kúpil som 2 pozemky v Prievidzi. Nakoniec jeden teda využijeme. Bol som v šoku, pretože ceny pozemkov v Prievidzi, no musím povedať, že v Kice vedľa pani ministerky si kúpim stavebný pozemok lacnejšie ako pomaly ornú pôdu v Prievidzi. Bol som v šoku. V súčasnosti teda je to v stave príprav a máme projektová dokumentácia, má to byť veľká tréningová hala s FIBA rozmermi. Ja budem chcieť, aby každý týždeň tam boli mládežnícke turnaje. My o rok spustíme znova Bčko. To znamená, že budeme pripravovať hráčov aj na ten mužský basketbal. Chceme byť takým ideálnym prostredím pre mladých hráčov, ktorí chcú do toho investovať a chcú byť profesionálni hráči. Zároveň teda je aktuálna hala, ktorá sa postavila v roku 1977 kvôli, myslím, majstrovstvám Európy v zápasení
A odtedy sa tam veľa neudialo. Ona je veľmi podobná, ako bola vtedy. A pamätám si, keď Darius Dimavičius prišiel naspäť do Prievidze po 20 rokoch, pozrel v hale a hovorí, že tu sa nič nezmenilo, to je stále tá istá hala, ako keď som tu ja hrával. Mňa si Marek Jaš zobral na obed a diskutovali sme o rôznych témach. Jedna z tém bola zmena podmienok za posledné 2 roky. A porovnával to s tým, keď som nebol majiteľ a teraz, keď som majiteľ. A on to nazval, že v súčasnosti my ako hráči máme Disneyland. Na čo si spomenieme? Od zábezpeky, možností, príjmy, oblečenie, sú podstatne lepšia starostlivosť o nich, je profesionálna starostlivosť o nich po každom smere, od fyzio, cez kustodov a tak ďalej. Jednu z vecí, ktorú povedal, vidím, že aj kvalitatívne úplne iných hráčov ste začali prinášať do Prievidze. To sú profesionáli. Sage Tolbert, my sme ho uchmatli Antwerpu Giants. A Sage Tolbert je chlapík, ktorý si dáva veľký pozor na nutricitu, na strávu, dáva si pozor na spánok, na regeneráciu. To nie je ten lacný rookie z nejakej B divízie NCAA, ktoré jediné, čo zaujímalo, ako ísť na diskotéku do Jantáru. Toto sú naozaj profesionáli a Marek mi hovorí, vieš, prídu títo profesionáli za podstatne väčšie peniaze ako v minulosti a ty vieš, ako sa sprchujú u nás v šatni? Hovorím, Marek, ja neviem, ja som tam nikdy nebol. No keď mi to popísal, tak je to vlastne nedôstojné. A ja viem nahliadnúť do posilovne v hale, už to je nedôstojné. Veď tam je ten istý koberec, ako keď ja som bol starší žiak. Možno je tam stále ešte nasiaknutý pot od toho obdobia v tom koberci. Ja som pozval na obed pani primátorku, zdvorilo som mu požiadalo možnosť investovať moje peniaze do haly, ktorá mi ale nehovorí pane. To je ten veľký problém. A chceme rekonštruovať šatňu, chceme rekonštruovať posilovňu. Ja si myslím, že je otázka času, kedy bude nevyhnutné rekonštruovať celú halu. Nevyhnutné. A kedy to bude? Za akých okolností? To ja dnes neviem povedať, pretože to už zachádzame do politiky a ja nie som politik. Ďakujem za ďalší úprimný rozhovor a teším sa na témy v budúcom podcaste. Ďakujem pekne. To bol Jan Miller, sme na konci, ďakujeme za sledovanie a dovidenia na budúce.